Takže čaute, skúsime si ukázať, ako naplníme HMAcký filter, pokiaľ v ňom nemáme náplne. Väčšinou náplne sú už od výrobcu, ale dajme tomu, ja som kúpil teraz takto z ruky EHM EcoPro 200. Takže si skúsime ukázať, čo všetko tam dám. Spodný kôš, aby bol zabezpečený dobrý prietok vody, hlavne v tej spodnej časti filtra. Môžeme tam dať substrát Pro, biomech alebo nejaké siporaxy, serácké a niečo podobné. Nejaké tie prípadne plastové tie špirálky, mech, filter alebo rôzne iné médiá mechanického charakteru. Takže do toho prvého ja konkrétne plánujem dať substrát Pro od EHMu. Do ďalšieho koša potom navrch som rozmýšľal, čo tam dám. Jednoducho takto orezať, nemusí to byť úplne presne. Biomolitan TM2030. Do toho koša si to jednoducho natlačíme. Máme plný kôš biomolitánu, na ktorý navrch dávam takúto filtračnú vatu. Tá sa dá kúpiť kdekoľvek. Používa sa to aj pri vzduchovej filtrácii, takže sa to dá zohnať fakt za lacno. Vystrihnúť si kolečko. To kolečko dávam navrch. Teraz prichádza na rad táto vrchná časť, ktorá má dosť priestoru v tejto časti a dosť priestoru je i zo spodku. Takže plánujem zo spodku dať ešte silónku naplnenú HM 555, čo je vlastne Annex na odburávanie nitrátov a nitritov. Takže tu pôjde to vrecúško, ktoré tam sa celkom poľahky dá schovať. Ktoré sa dá celkom poľahky schovať. A tieto dve, tu je ešte dosť priestor aj pred tým nasávaním do filtra. Tak som to chcel nejako vyplniť. Takže som si vystriel takéto tiež z filtračnej vaty, dva malé kolečka, ktoré jednoducho idú na vrch. Čiže celé po poskladaní by to malo splňať funkciu fakt výborného filtra. Tie EHMy sú fakt spoľahlivé, tichučké, nebýva s tým problém. Len niekedy tie médiá sú dosť jednoduché. Sice chcú zabezpečiť ten prietok, ale ja obetujem tú silu toho prietoku. Skôr ide mi o tú biologickú filtráciu. Ďakujem za pozretie, majte sa.